Vítajte v našom podcaste, kde zdieľame naše názory o vzťahoch, dietách a mýtoch, ako aj o typoch na zdravší život. Same sme si tým prešli a tu spolu o všetkom. Ahojte, vítame vás naspäť v ďalšej epizóde. Je to vlastne také pokračovanie o spolu o Amerike a dnes sa presunieme trošku severnejšie do Kanady. Takže na úvod trošku o Kanade. Názov Kanada pochádza z reči prvých národov, konkrétnejšie z kmeňa Hurónov a znie Kanata. Do slovenčiny sa to dá preložiť ako dedina, zoskupenie dedín či osídlenie. Kanada je federálny štát, ktorý je riadený ako parlamentná demokracia a konštitučná monarchia s kráľom Karlom III ako hlavou štátu. Je to bilingválny národ s oficiálnymi jazykmi angličtinou a francúzštinou na federálnej úrovni. Francúzsky jazyk hral v Severnej Amerike historicky dôležitú úlohu a ponecháva si v niektorých regiónoch značnú prítomnosť. Kanada je oficiálne dvojjazyčná, francúzština je oficiálny jazyk kanadskej provincie Quebec a je spolu s angličtinou oficiálny jazyk v provincii Nový Brunswick. Kanada je severoamerický štát, ktorý pozostáva z 10 provincií a 3 teritórií. Hlavné mesto je Ottawa. S najväčším mestom Toronto, 2,9 milióna obyvateľstva. S rozlohou viac ako 9,9 milióna štvorcových kilometrov je Kanada druhou najväčšou krajinou podľa rozlohy a je spoločná hranica z USA je najdlhšou krajinou hranicou na svete. Takže toľko trošku z histórie a zo zemepisu, aby ste vedeli vlastne niečo také úvodné o Kanade. No a teraz by som sa už spýtala Datky, pretože Datka žije v Toronte konkrétne, v Kanade, tuším už asi nejakých 6 rokov, potom ma opravíš, keď to nemám presne, ale chcela by som sa teda spýtať, že prečo Kanada, prečo si sa rozhodla pricestovať do Kanady, alebo teda prečo si sa rozhodla žiť v Kanade práve. Takže porozprávaj mi o tom niečo. Takže ďakujem pekne za slovo. Ďakujem veľmi pekne, že konečne máme dobrú tému. A musím ťa hneď opraviť, takže už som tu viac ako 7 rokov. Presne pred rokom som získala kanadské občianstvo. A vlastne teraz, keď som ťa počúvala, tak všetky tieto veci, ktoré si spomenula, som sa musela učiť vlastne aj na môj test, ktorý som teda robila na to moje občianstvo. A teda ako som sa sem dostala, a ja som to už spomínala v mojom podcaste, kde teda takto zdieľam každého príbeh, kto vlastne vycestoval zo Slovenska a žije v novej krajine. U mňa tá láska začala veľmi, veľmi dávno. Ja som strašne rada čítala a pozerala Annu zo Zeleného domu. A vlastne ona pochádzala z Avonlea, čo je vlastne na východnom pobreží v Kanade. No a vlastne ja som si tak trošku vybudovala ten vzťah vlastne v tej Kanade vďaka nej. A samozrejme aj vďaka hokeju, ktorý teda strašne milujem. A ako už dobre vieš, teda neviem, či si veľký fanúšik hokeja, ale teda kanadským hokejistom sa vždy dobre darilo. A ja som mala, hovorím, takto lásku ku Kanade vždy, ale nikdy som nemala vzťah tej angličtine. Mne tá angličtina nikdy nešla, nemala som veľmi dobrý, by som povedala, taký ten úvod do tej angličtiny, nemala som dobrú angličtinárku, nemala som k tomu naozaj vzťah, nerada som sa ju učila. Ale keď som mala 27 rokov, tak som si kúpila knižky, ktorý bolo strašne in Twilight Saga. A ja som si ich kúpila v angličtine a ja som ich prečítala za veľmi krátke obdobie. Mňa to strašne bavilo a išlo mi to, rozumela som tomu, však aj počas toho, ako som vlastne pracovala už po vysokej škole, kde som mala tiež tú angličtinu povinnú, som vlastne využívala angličtinu takej tej úrovni, že som vedela odpisovať na e-maily, ale ani za Boha by som sa s nikým nerozprávala. Čiže som bola strašne taká shy. A u mňa sa toto zmenilo, keď som teda prečítala tieto knižky a mňa to zrazu začalo strašne baviť a ja som nechápala, jak to, že ma takto strašne baví angličtina, že nikdy som to takto nemala. Tu som mala 27 rokov a vlastne moja najlepšia kamarátka už v tom období skoro 10 rokov žila v Amerike a ona milovala Ameriku, všetko americké, angličtina a teda. A ja som nikdy nechápala, čo ju na tom tak môže akože baviť, proste v inom cudzom jazyku sa s niekým celý život rozprávať, proste som to nikdy nechápala. Ale ja som sa
tých 27 rokov rozhodla, že ja tomu dám šancu a že skúsim sa naučiť tú angličtinu. No poviem ti, že keď človek má už 27 rokov, je to veľmi ťažké sa vlastne zrazu začať učiť nový jazyk. Ja som síce rozumela celkom dobre tej angličtine, ale fakt som nerozprávala. Ja som jedinou formou, ako som mohla ja komunikovať, bolo iba yes and no. Čiže ja som ťa pochopila, ale proste som ani necekla. Proste nemala som taký ten... A neviem to ako povedať, ale proste, že nemala som sebe taký ten feeling, že sa môžem s tebou rozprávať, lebo som si myslela, že neviem anglicky. No a keď som išla do New Yorku, kde som strávila 3 mesiace, tam sa to celé zlomilo, lebo tam som pochopila, že OK, angličtina není issue, že sa to viem naučiť, ale tiež som pochopila v New Yorku teda, že tí Američania mi moc nesedia. A hneď ma teda napadlo, že čo tak tá Kanada, vieš, že je to tak blízko a predsa tá Kanada je taká európskejšia. Tak sme sa rozhodli aj s kamarátkou, že pôjdeme sa pozrieť, teda pôjdeme na výlet, urobíme si taký malinký výletík, popozeráme si tú krajinu. Rozhodli sme sa navštíviť Montreal a Ottawu, takže Ottawu ako hlavné mesto a Montreal ako taký úplný ako keby opozit tej Ottavy, keďže je to celé bilinguálne, ak teda nie len frankofónne. A obidve tieto krajiny, teda mesta, strašne sa mi to zapáčilo. Proste tam boli strašne milí ľudia, dobré počasie, krásna príroda, mesto nádherné kostoly, proste nádherné to bolo naozaj. A ja som si tak vtedy povedala, že to by bolo také pekné, keby som si splnila sen, lebo ja som sa vždy vracala k tej Ane zo Zeleného domu, ako som furt túžila vlastne ísť do toho Halifaxu. Ale ja som to fakt nejak neriešila, že musím ísť, alebo že chcem. Len som celý život tvrdila, že chcem ísť do tej Kanady. No a hlavne tým, že ja som ten jazyk nevedela, ani by ma vlastne nenapadlo, že to vlastne je reálne pre mňa tam ísť, aj keď ten jazyk neviem. Potom ten New York mi ukázal, že ten jazyk není také ťažké sa naučiť a teda potom ten výlet do tej Kanady mi ukázalo, že vlastne toto bude asi tá krajina, pretože mi to tam strašne vyhovovalo. No, ty si spomínala v predchádzajúcom podcaste, že keď si vlastne išla prvýkrát do Ameriky, tak ktorý bolo veľmi ťažké získať tie víza. Mne každý tvrdil, že je veľmi jednoduché sa dostať do Kanady, že je to veľmi, veľmi jednoduché. Ja som prvýkrát žiadala o víza v roku 2015 a bolo mi povedané, že môžem byť vyžrebovaná, nemusím, môže to byť za mesiac, za 2 roky, za 10. A ja som tak na nich kúkala, no ale ja chcem ísť teraz. Vieš, ja som mala tedy už 29 rokov a hovorím si, no buď teraz alebo nikdy. Vieš, proste, že tam není o čom, že keď už nepôjdem teraz, tak je akože kde si ja budem budovať niečo od nuly zase, vieš, v 29 rokoch. No a mňa to tak strašne sklamalo, pretože jediný možný spôsob, ako sa dostať do Kanady, bolo vlastne požiadať o také isté víza, ako si ty žiadala. Ty si hovorila, že to bolo work and travel, tak ja som mala tiež podobné víza. Mali sme work and holiday, tak je to predpokladám také isté, ako ty si mala vtedy, keď si išla na ten camp. Alebo si mohla aj študovať. Lenže ako študent si mohla pracovať len part-time. A vlastne ako študent si potom musela aj zaplatiť tú školu. A teda školné je veľmi, veľmi drahé. Ja som čakala rok, či ma vyžrebujú, ale už počas toho roku som nejako cítila, že to asi tak nepôjde, že proste ja nebudem môcť len čakať. Vieš, vlastne si predstav, že strašne chceš odísť a ty nevieš, či môžeš odísť, tak som sa rozhodla aj s rodinou, že ja to skúsim teda na tú školu, na tie study víza, teda na študentské víza. A ja som vycestovala roku 2016 v júni na rok, teda na študentské víza, kde som študovala vlastne už taký istý predmet, ktorý som mala dávno vyštudovaný, ale som si povedala, že dobre, naučím sa anglicky, lebo ja som tedy fakt nemala takú tú istotu, že viem anglicky. Ja dodnes nemám pocit, že viem anglicky, ale zase nie, no, to už teraz preháňam. Len fakt som si nedôverovala, takže to bolo také náročné z tohto hľadiska. No a vlastne súčasťou mojej školy bola COP, kde som vlastne robila takú internistku, našla som si jednu real estate broker, to je vlastne realitkárku, dúfam, že to dobre povedala po slovensky. Tá mi vlastne podpísala papiere na COP, pretože súčasťou môjho diplomu bolo to, že som musela vlastne odpracovať hodiny,
medzi tým som našla môj dream job. Ja som hneď vedela, už keď som odchádzala do Kanady, kde chcem pracovať, pre akú firmu. Dostala som ten job na prvýkrát, bol to moje prvý job interview, hneď som to dostala, takže super, mohla som robiť iba part-time, takže super, popri škole. Bolo to veľmi náročné. Mne sa veľmi páčilo na Kanade takéto zatriedenie sa do tejto komunity. Ja som sa vyhýbala Slovákom, lebo som sa naozaj chcela naučiť anglicky a ja už teraz odstupom času viem, že to nebol problém s angličinou jazykom ako takým, ale u mňa je problém ten, že som introvert, čiže ja sa nerada rozprávam s cudzými ľuďmi. To je divné, čo? 2 podcasty, ale nerada sa rozprávam s cudzými ľuďmi. Dobre. No. A potom ja som si vlastne uvedomila, že tu vlastne není ten jazyk a skúšala som teda pracovať na sebe, na tej mojej komunikácii, byť taká viac otvorená. A toto mi všetko vlastne pomohla tá Kanada, to Toronto, vie, že proste tu nemáš rodinu, nemáš tu kamarátov, nemáš tu nikoho. Ty musíš byť tá osoba, ktorá zavolá do tej banky. Ty si tá osoba, ktorá si musí obvolať tie veci, tie problémy v tých, škola a teda. Takže pre mňa ten prvý rok v Toronte to bola facka za fackou a to bolo neskutočná škola do života. Veľmi veľa som sa naučila a ja som pochopila tu v Kanade, že vlastne my Európania, dúfam, že neurazím, lebo nie je každý taký istý ako ja, ale to je môj osobný názor, že vlastne my keď sa porovnávame s týmito Kanaďanmi, Američanmi, teda vy na tvojej strane rieky, ako sa hovorí, a ja mám taký pocit, že ľudia tu sú oveľa viac sebavedomejší. Čiže oni síce nemajú vysokú školu ako my, oni možno, že nemajú ani college viac menej dokončený, ale oni si proste veria. Oni dokážu všetko, ja neviem to ani pomenovať, ale proste mňa to fascinuje, že proste niekto, kto nemá ani školu, ani žiadny nejaký taký background, nie je ani nejaký moc múdry, ale aj tak je taký sebavedomejší. Neviem, či si to aj ty takto vnímala u teba, keď si prišla? Určite áno, tak ja myslím, že to sebavedomie tu v Amerike, aj v Spojených štátoch, myslím, že aj v Kanade, že to je taký základ výchovy, že to od malička vlastne štepujú do tých detí, že vieš, pozbudzujú ich a ty si najlepší a toto a proste to sa tu buduje od malička, si myslím, takže to je taká ako aj mentalita vlastne tých detí a potom aj si to prenesú do toho do dospelosti. Takže určite áno. Mňa to strašne fascinuje, lebo oni sú takí mentálne strašne silní v tomto. A tiež vlastne, keď som chodila teda ešte do tej školy, ja som bola strašne frustrovaná zo všetkých tých domácich úloh. My sme hneď na druhý deň vo škole dostali domácu úlohu. Ja som musela hneď robiť nejakú prezentáciu, ja som musela hneď odprezentovať neviem čo behom jedného týždňa. A vieš, u mňa to nebola len tá prezentácia, ale aj to, že musela som sa naučiť myslieť tej angličtine, robiť veci v tej angličtine. To je tak strašne ťažké, lebo jedna vec je sa učiť angličtinu v škole, mať nejaký B2, C2, vieš akože level a potom prídeš do krajiny, kde musíš proste úplne inak rozmýšľať, komunikovať, riešiť veci. A ja si pamätám teda, mňa tie prezentácie ničili a keď som už iba počula slovo presentation, tak ja už som myslela, že si vytrhám všetky vlasy. A tu som sa ináč chcela spýtať aj na teba, keďže ty si mamina 2, teda 3. A chcem sa spýtať, že vnímaš ten rozdiel školstva, alebo to teda, ako ich vedú tí učitelia na tejto strane kontinentu proste inak, ako teda sme boli my? Lebo ja teda, hovorím, ja mám masters, ja som vyštudovala teda vysokú školu ekonomickú, ale ja som mala problém vo svojich 29 rokoch robiť ako keby pred triedou tú prezentáciu. A nebol problém v tom, že som nevedela dobre urobiť tú prezentáciu, ale ja som sa nevedela vykoktať. Ja som mala stres, paniku, ja som nič takéto predtým vlastne ešte akože nezažila. Vieš, proste to bol taký šok pre mňa. Ale naopak, keď vidím teraz, keď som videla potom tých Kanaďanov, bez problémov. Ani nemal hotovú prezentáciu. 3 minúty predtým, ako išiel robiť prezentáciu, urobil nejakú prezentáciu a on exceloval. Takže som iba chcela vedieť, že ty, keď to teraz porovnáš, ten spôsob toho učenia sa je podľa teba inakší na tejto strane? Tak ja myslím, že je veľmi, veľmi rozdielný. To by sme mohli asi aj celú epizódu o školstve rozprávať, lebo to je toľko toho.
určite je to iné. Ja stále rozmýšľam na tom, že je to aj, či je to aj tým, že je to iná generácia, lebo ja vlastne som, aj ty vlastne, do školy sme tam chodili, kedy, tak ja už minimálne 20 rokov, že som von. A že či aj generačne sa to mení, že neviem, ako to je teraz vlastne na Slovensku, lebo moje deti sa tu narodili a tu chodili, takže to neviem takto akože v reálnom čase porovnať, ale keď porovnám to, že ako ja som tam ešte chodila na základ, na stredu, na vysokú a teraz moje deti tu v Amerike, tak je to akože podľa mňa nebo a dudy. Akože všetko je ináč, ja si myslím. A pri tých prezentáciách, vieš, čo ma napadlo, že je zaujímavé, lebo napríklad jeden rozdiel, ktorý ja som si tak uvedomila cez moje deti je to, že oni nemajú ako keby, že ťa učiteľ vyvolá k tabule a musíš ústne odpovedať. Že tu vlastne tie testy všetko vedia dopredu, že bude test, bude kvíz a všetko je písomne, vlastne písomnou formou. A my sme vlastne vyrastali tak, že hoci keď ťa učiteľ vyvolal k tabule a musela si vlastne ústne odpovedať. A potom aj vlastne tie štátnice a maturity na strednej škole, tam stále bola tá ústna časť, čiže museli sme tam vlastne rozprávať. A tu vlastne moje deti žiadne, ani maturita to nie je ústna. Štátnice tiež myslím, že všetko robia testovacou formou. Čiže ako je to možné, že oni sú tým pádom takí dobrí, akože robia tie prezentácie. Toto je pravda, že vlastne keď majú nejaký projekt, tak ho prezentujú. Toto je vlastne možno to. Ale že vlastne my sme mali tie ústne odpovede oveľa častejšie, si myslím, ako tu tieto deti a že aj tak sme vlastne neboli takýto akože komfortní napríklad prezentovať pred veľkou skupinou. Možno je to vlastne tou mentalitou, že nás tak neučili, ako to sebavedomie do nás tak neštepovali, že je to možno skôr tým. Neviem, toto ma len teraz tak napadlo, jak som ťa počúvala. No presne ako hovoríš, lebo ja som vlastne študovala tu v Kanade, čo som už ako keby vyštudovala doma na Slovensku, kde som už mala vlastne ten môj titul a ja som dokonca pracovala už viac ako 10 rokov v tom odbore a ja som vlastne robila prezentáciu, kde som vlastne využila to, že už som to vlastne zažila, odpracovala, mám experience a ja som z toho mala neskutočný stres. Ja keď som skončila prezentáciu, mňa sa normálne pýtal môj profesor, či som v poriadku, alebo či tam hneď priamo skolabujem. A ja mu hovorím, ja nechápem, čo sa stalo, však ja túto tému milujem, veď toto je môj život, ja to žijem. A on mi vždycky hovoril, že on vždycky má takýto issue, alebo takýto experience, keď má niekoho z Európy, že nadarmo sme študované, šikovné, experience, ale že sa nevieme predať. Vieš, že on to vidí stále, že on aj keď videl tú prácu, vieš, lebo to musela si mať normálne v PowerPointe urobené, že on že hneď keď to uvidel, tak on vedel, že to bude jednotka, ale že ako náhle ma videl tam stáť, že I was hoping for at least 65 points, lebo musela si mať, vieš, akože 65 points na to, aby si prešla tým predmetom. Tak ja nechápem, čo sa stalo, ale mi sa to dostávalo na každom jednom predmete, vieš, že som sa cítila comfortable, urobila som všetko, čo som mala a potom stres, panika, takže je tam niečo, no sme tak nejak zablokovaní a už som to mala vlastne aj v mojom podcaste, kde som spovedala aj kamarátky, ktoré tu žijú a toto isté vlastne im bolo vytknuté, či už teda kamarátmi, priateľmi alebo teda v práci, že my nadarmo máme vysoké školy a sme šikovné a pekné a múdre, my to nevieme predať. My si nedôverujeme, my máme nízke sebavedomie a ja taká, že no tak ja chcem na tom zapracovať, ako na tom zapracujem, len ja tiež teda tým, že už ťahám na 40-ku, už je tak trošku neskoro. A ja napríklad ja sa teraz usmievam, pretože ako keď hovorím teraz o tejto prezentácii, ja mám pocit, že ja tento problém mám tak všeobecne, keď teda stretávam tých nových ľudí, lebo ja nie som ten typ, ktorý by išiel za nejakým cudzým človekom hi, how are you, how you doing? Ja taká nie som. Že to je také strašne americké, že ty vôjdeš napríklad do nejakej predajne a tam to hneď takto na teba spustia úsmev a mňa to frustruje, vieš, ja som taký introvert, na mne ty nehovor, ja sa tak ako zakuklím, ty mi nič nehovor, nič sa ma nepýtaj. Takže toto je taká vec, na ktorej fakt musím ja
ešte zapracovať, lebo fakt sama cítim, že to není dobré a ja furt strašne znervóznem, čiže ja som taká neistá, no. Mňa keď kamarátka predstavovala jej už teraz manželovi, tak jej manžel sa pýta jej, že to čo je, vieš, lebo on chudák prišiel a hovorí mi, hi, how are you, how was your flight? A ja taká yes a zavrela som dvere, lebo ja som takú paniku chytila, vieš. A Zuzá, že to čo bolo? Ja taká, ja neviem, ja úplná panika. A ja som veľmi dlhú dobu pri ňom bola vždy nervózna. On je pritom úžasný chlap, milý, ja aj úplne zlatíčko a ja úplne stres, panika, že keď sa ma niečo bude pýtať, vieš, že proste... A ja neviem, čím to je, lebo ja už teda anglicky naozaj viem a ešte aj dnes mám taký feeling, že by som nedokázala si s ním len tak sadnúť a pritom sme kamaráti, vieš, akože není tam, neviem, proste strašne to je divné, neviem. To je tá povaha moja, asi neviem. Toto ináč máme spoločné, lebo ja napríklad tiež som príkladom toho, že som vyštudovala vysokú školu, ja som tu prišla do Ameriky a ja som napríklad, ja som ani tú ambíciu nemala, že by ja som niekde teda ako mala, pretože som si poslala nejaké životopisy, ale ja som vôbec nemala žiadny experience. Ja som vlastne prišla tu týždeň po promocii, som vyštudovala školu, opromovala a prišla tu. Takže ja som ani pracovnú skúsenosť nič, ja som vlastne vysokú školu prebychlovala, prišla tu a ja som ani nemala taký confidence, nemala takú to sebavedomie, že by som vôbec niekde išla za tým, alebo že by som si verila, že s tou prácou tu niečo dokážem, alebo vlastne s tým vzdelaním, že si môžem nájsť tú prácu v mojom obore. Takže ja robím masérku, hej, a mám tiež vyštudovanú vysokú školu ekonomickú, takže master degree, keď takom povieš, že mám master degree, pozerám mňa, prečo robíš masérku? No, lebo robím masérku, no. Takže toto je možno také európske, no. Toto by sme sa možno mohli nejak od tých Američanov naučiť. Musíme ísť na nejaký kurz ágy, musia sa z nás stať nejaké bilionárky, no neviem, nejako to musíme vymyslieť. Ale ešte sa chcem teda vrátiť tomu, že keď sa ma niekto spýta na Kanadu, či sa má prísť, tak ja vždycky hovorím, že je to fantastický začiatok. Hlavne teda, ak nevieš ten jazyk, nie si istá v tom jazyku, keď chceš zažiť proste taký ten prvotný ako keby kontakt s jazykom, tak ja si myslím, že to Toronto bolo fantastické v tom, že ja som sa fakt nikdy necítila zle, že mám akcent, nikdy som sa necítila zle, že teda pokazím niečo v tej gramatike. To boli tie úplné začiatky, keď som bola schopná začať vetu a v strede vety sa 3-krát opraviť. Stávalo sa to často, ale iba na začiatku. A potom mi veľmi pomohli vlastne tí ľudia, ktorí hovorili, že oni sú tu vlastne zvyknutí na nás, na cudzincov a čím skorej sa prestanem opravovať a premýšľať nad tou gramatikou, tým skorej mi to pôjde. A toto mi veľmi pomohlo. Takže som bola veľmi taká vďačná aj tým mojim kolegom, kamarátom, teda Kanaďanom, originál Kanaďanom. A poviem ti, že toto ma asi tak najviac posunulo potom v tej angličtine. Takže ja veľmi odporúčam každému, kto by chcel mať taký ten first experience tým jazykom, tak Toronto je v tomto fantastické. A tá škola je tu príliš drahá, takže jedine, že ste vybrakovali nejakú banku a podobne, tak ani moc neodporúčam. Ale zase iná šanca není, lebo keď nemáš ten work and holiday, keď ťa nevyžrebujú, to je ako u vás green card, tak proste iná možnosť není ako len priznať to štúdium. A keď si zase nájdeš dobrý kurz a možno, že aj za dobrú cenu, tak prečo nie? Viem, že súčasťou týchto kurzov potom máš aj to cestovanie. Ja som to nemala, pretože ja som vedela, že chcem extend moje víza. Takže tu, keď študuješ, mala si možnosť vlastne extend na také isté obdobie. Mňa tedy zamietli, ale ja som potom dostala ten work and holiday a vďaka tomu som potom už mohla hneď začať pracovať full time. Robota sa tu tak nejak ťažšie hľadala, ale že vraj naposledy, keď som robila podcast, som robila v januári, tam im bolo povedané, že kamoška tvrdila teda, že je to už oveľa jednoduchšie, že už momentálne tá Kanada má taký trh, že keď máš fakt to vzdelanie a experience, že aj keď si napríklad z Brazílie, že ťa hneď vedia zamestnať, že už je to trošku tak inak nastavené, než to ja, keď som sem prišla pred tými 8 rokmi, tak ja som mala pocit, že fakt nikoho nezaujímalo, že som mala už 15 rokov experience a ja som teda mala veľmi dobrý job v Bratislave, veľmi dobre som
som už mala ako keby zázemie vybudované a nikoho to nezaujímalo. Proste si musela mať tú Canadian experience, takže to môže byť trošku ťažšie. Keď ste dvaja, úplná pohodička, prežijete, není problém. Ja som teraz single, sama to ťahám, je to veľmi, veľmi, veľmi náročné, ale vždy si poviem, že keby sme boli dvaja, tak úplná pohoda, lebo by mi stačila fakt jedna robota, momentálne mám dve. Vystačila by som s jednou, ale keďže ja rada cestujem a nerada sa obmedzujem, že napríklad ja si neviem predstaviť, že by som išla do obchodu a no dneska si nekúpim tento chlebík, lebo je drah. Vieš, ja nie som ten typ, takže ja si rada doprajem, takže radšej mám dve roboty, takže dalo by sa teoreticky do jednej roboty zmestiť, ale keďže mám trošku taký... Proste ja sa toho cestovania nechcem nikdy zdať, takže radšej budem viac robiť a popri tom aj šetriť a cestovať. Takže takto mám nejako poukladané. A ešte som chcela veľmi spomenúť jednu vec. A keď sa náhodou niekto tak akože chce vedieť, že asi aká dlhá doba je na to, kým dostaneš vlastne to PR. PR je ako u vás green card, to znamená, že permanent residence card, to znamená, že taká karta, ktorá ti už umožňuje ako keby navždy veky vekov pracovať v Kanade. Keď nechceš byť Kanaďanom, tak si predĺžuješ to PR do nekonečna. Takže dá sa to, nemusíš mať kanadské občianstvo, stačí ti ten PR. Mne to trvalo 5 rokov, kým mi to konečne udelili a potom, keď už máš tú PR kartičku, tak musíš 2 roky byť PR na to, aby si mohla požiadať o kanadské občianstvo. Čiže mne to trvalo tých 7 rokov. Hovorím, teraz 14. marca bol presne moje prvé výročie, keď som robila test. 14. marca som teda urobila môj citizenship test, test na občianstvo, ktorým som prešla, ale oficiálne mi až v júli dali moje občianstvo, takže reálne by som mala oslovovať až v júli. Ale viem, že 14. marec nikdy nezabudnem, že to je ten dátum, keď som robila môj test a som ho teda urobila. Takže reálne tých 7,5 roka a kým teda dostaneš aj ten pás so všetkým, tak 8 rokov mi to trvalo teda. Viem, že v predchádzajúcom období, teda moje kamarátky, ktoré sem prišli pred rokom 2015, im sa to podalo do tých 5 rokov. Takže tá doba čakacia na to občianstvo a PR sa predĺžuje, by som povedala, že teraz namiesto 5 rokov je to už 8, predpokladám, že teraz už je to aj 10, lebo už je po covide, takže asi je tá čakacia doba trošku dlhšia, no. Zaujímalo ešte jedno, že napríklad ja dostávam veľa otázok aj na mojich účtoch. Veľmi veľa ľudí sa pýta, že akým spôsobom vlastne ako to vlastne funguje, že oni majú takú predstavu o Amerike, že prídeš, nájdeš si robotu a robíš, hej? A ja im hovorím, že ale nie, lebo to vlastne, tak hoci to nedostane, že tá imigračná politika USA je veľmi, veľmi prísna. Nemôžeš tu len tak prísť, napríklad na tú estu, hej, alebo aj na turistické víza a robiť tu legálne. Ako môžeš nelegálne, ale tak to ti neodporúčame, hej, nikomu. Samozrejme, ľudia to robia, ale legálne, keď tu chceš pracovať, tak vlastne je veľmi ťažké do USA sa dostať a legálne pracovať. Ako je to s Kanadou? Že napríklad berme, že ja som obyčajne nejaký občan Slovenskej republiky, ktorý chce mať lepší život, hej. Nemá tu žiadnych ani známych, ani nič. Možno nie je to nejaký vzdialený človek, ale proste len nejaký obyčajný, má nejakú prácu, hej, pracovník alebo takto, že čo všetko potrebuješ k tomu, či je to vôbec možné, akože len tak prísť do Kanady, požiadať si napríklad pracovné povolenie a dostať časom to PR, alebo či je to také isto ťažké ako napríklad v USA, že len tak hoci kto to nedostane. Že aké sú tie podmienky? Potrebuješ byť niečom vyučený, niečo odborné, nejaká vysoká škola, alebo či tak môžeš nejak to približiť tú imigračnú politiku Kanady. To by mňa aj osobne zaujímalo a možno aj poslucháčov. Toto je veľmi zaujímavá otázka, takže ďakujem. A hneď ma napadlo 20 vecí naraz, takže naproti poviem osobnú skúsenosť. Ja keď som teda sem prišla, ja som vedela, že budem tu chcieť ostať navždy a tým pádom som vedela, že ja na čierno robiť nebudem. Ja som bola strašne prísna na seba aj v tom, že som dodržiavala, ako som už spomínala, keď si mala študentské víza, môžeš robiť iba 20 hodín týždenne, čiže part-time. Ja som ani o jednu jedinú minútu dlhšie nerobila. Ja som to naozaj veľmi prísne brala, že som dodržiavala všetky kvóty, všetky rules. Mala som
kolegynky, Slovenky, ktoré však robili aj na čierno, aj nedodržiavali tie hodiny, lebo pretože vedeli, že oni tu nechcú ostať navždy. Čiže treba sa asi nastaviť podľa toho, či sem chceš prísť a iba si zarobiť a je ti jedno. Tým pádom kľudne na čierno, dá sa na čierno. Vždy tu budú ľudia, ktorí ti budú platiť na čierno. Veci a taká robota, ako je construction a ako je vlastne práca na tých domoch a podobne. Na farmách viem, že veľa si vieš privyrobiť ako výpomoc teda pri reštauráciách a podobne. Čiže dá sa veľa. A ja som nikdy nerobila, pretože hovorím, ja som vedela, že tu chcem ostať navždy, chcela som všetko dodržiavať. Strašne mi krivdilo, hnevalo som sa na tých, ktorí to robili, pretože kým ja som nemohla fakt zarábať viac a mala som strašne veľké výdavky, strašne ma to frustrovalo, že ostatní to robili a zarábali 3-4 krát viac. Takže ma to veľmi som to bola taká sklamaná. A vlastne tá politika je taká, presne ako si ho spomínala, do Kanady sa vieš dostať buď na turistické víza, to je tá ETA, môžeš prísť na dobu 3 mesiace a potom musíš vycestovať. Na ETU, keď máš ETU, vy máte ESTU, my máme ETU, ty nemôžeš pracovať, môžeš cestovať. Keď prídeš, tak ťa vyspovedajú tak, že budú od teba chcieť všetko, kde budeš spať, kde budeš odchádzať, kedy letíš, všetky informácie sa budú pýtať. Mám dokonca skúsenosť, že keď prišla baba a nadarmo, že mala aj spätnú letenku, nevpustili ju späť teda do Kanady, lebo mali podozrenie, že išla pracovať. Vieš, že nadarmo povedala, že ide, neviem, na návštevu svadby alebo tak, proste nebola pustená dnu. A mala takú dilemu, že či tu teda má ostať, lebo ten pán na letisku povedal, že pôjde na súd a že tam sa potom bude rozhodovať. A ja som hovorila, že ty keď teraz odídeš, ty im iba potvrdzuješ, že si tu naozaj chcela pracovať. Takže ja by som tu ostala a išla na ten súd a tvrdila, že nepracujem. Lebo ty keď teraz odídeš, ty si im vlastne potvrdila, že to bol tvoj úmysel. No a vlastne ona odišla, lebo nechcela ísť na ten súd, bála sa. A odtedy sa nemohla vrátiť už do Kanady. Takže dali ju na taký čierny list, takže treba si dávať pozor, keď ja chápem, že veľa ľudí to má tak naplánované, že prídu na tú ETU a dúfajú, že ich vyžrebujú a potom sa to stane, nestane, popri tom robia na čierno. Mám pocit, že sú v tomto už takí lepší tí Kanaďania, tí, ktorí to teda majú na starosti, že teda nesmieš tu robiť na čierno, takže treba dávať pozor. Teda hovorím aj takúto skúsenosť. No a vlastne teda jediný spôsob, ako sem prísť pracovať a teda máte pracovné víza, je teda požiadať v tom žrebe o ten work and holiday. Každá krajina má inú kvotu, každá krajina má iné zmluvy s Kanadou, takže záleží, v akej si krajine. Viem, že Slováci môžu mať 2 pasy, tak si registrujú obidva pasy, tak som to mala aj ja. To mi ináč dosť pomohlo, že som mala 2 pasy. Celý čas, čo som bola v Kanade, mi to veľmi pomáhalo, že som mala 2 pasy. Takže to veľmi odporúčam. A potom, keď nie takto štúdium, že vyskúšať to, tým vlastne nestrácaj čas tým, že budeš čakať. Ty môžeš prísť do tej krajiny. Na tej študijnej víze ty môžeš pracovať part-time, takže není to až také zlé, ale čo sa týka práce, musí byť vyžrebovaná, ináč sa to nedá. Viem, že tu ešte bola možnosť, lebo mám kolegyňu, ktorá sa vydala za Kanaďana. Ty keď sa vydávaš, ty vlastne dostávaš to PR, ale ty vlastne mi hovorila aj jedna, aj druhá, lebo mám 2 kamarátky, ktoré sa vydali za Kanaďana. Tuším, čakali 3 roky, kým im prišla tá PR kartička. Takže vlastne ten partner, tvoj nový manžel, sa musí o teba vedieť postarať 2-3 roky. A ja si myslím, že aj Kanaďania vedia, že keď už vydržíš 3 roky nepracovať a ty ako manžel sa starať o tú manželku, tak asi to je naozaj láska, vieš. A fakt ani jedna nemohla pracovať, lebo ty, kým čakáš na PR, ty nemáš nárok, nemôžeš pracovať. Takže čakáš na papiere a teda priemerná čakacia doba sú tie 2 až 3 roky, teda na to PR. Takže to by bola ďalšia možnosť. A tuším sa dá ešte takým spôsobom, že ak tu máš rodinu, tak vlastne na rodinu vybavuješ tú PR kartičku, respektíve potom ten ako keby to občianstvo. Ale tam sa podľa mňa tiež veľmi čaká. A o tú PR kartičku ináč ty vieš požiadať aj v rámci tej kvóty, že si napríklad na Slovensku a splňaš nejaké podmienky. Napríklad také veci alebo také odvetie, ako je farmárčenie,
také tie manuálne práce, ktoré sú strašne ako keby v dopite. Oni to vždy menia na tom imigračnom, takže treba si to pozrieť, ale každá krajina, keď má nejaké podmienky, tak oni majú presne rozpísané, že o akú prácu majú oni ako krajina záujem. Ja neviem, minulosti to bola IT, títo farmári tuto v Kanade sú všade. Čiže ty, keď máš jednu z týchto podmienok, ktorú oni vlastne hľadajú tú prácu, ten dopyt, tak dokážeš dostať víza a sponsorship a takéto veci. Takže dá sa to, len teda ja som napríklad nevedela fejkovať, že som nejaká farmárka, to sa nedalo, vieš, čiže tam nebola šanca. Ale keď je nejaký šikovný farmár, tak viem, že sa to podporuje. Dokonca aj takí, ktorí chcú otvoriť biznis v Kanade, tak sú konkrétne kvóty na to, že aký biznis majú oni ako krajina záujem. Takže sa to stále podporuje, len je to také ako keby ťažšie, no ale dá sa to určite. Takže je to podobné ako v Amerike, ale myslím, že tá Amerika je ešte prísnejšia v tomto, lebo tu vlastne tá zelená karta, ale tam je taká malá šanca, že fakt to treba skúšať, ale no vieš, ako keď to máš vo súde, tak to dostaneš, ale keď nie, tak je to malá šanca. A tie pracovné povolenia, to je zase fakt tiež len nejaký zamestnávateľ musí vlastne dokázať, že potrebuje cudzinca na tú pracovnú pozíciu, pretože ju nemôže zaplniť Američanom a to je podľa mňa tiež dosť náročné, takže nie je to ľahké, no. Dobre, takže poďme na tie otázky. Prvá otázka tu bola zdravotníctvo USA a Kanada. Či by ste to mohli porovnať? Toto je veľmi dobrá otázka, lebo sme nad tým uvažovali, že by sme dokonca urobili aj podcast o zdravotníctve. A ja to poviem asi jednoduchšie, lebo ja si myslím, že ty budeš mať viac k tejto otázke. A dokonca celý svet hovorí o americkom zdravotníctve, takže ti dám určite priestor. Ja len chcem povedať, že tu v Kanade vlastne máme zadarmo, čiže každý jeden občan, tak ako aj na Slovensku, vlastne máš zadarmo ošetrenie s tým, že vlastne máš veľmi dlhé čakacie doby. Ja som čakala na moju family doktorku, čiže na tú moju obvodnú lekárku som si hľadala viac ako 7 rokov. Až minulý rok, už keď som mala občianstvo, som konečne teda si našla a family doktorku, ktorú vlastne potrebujem na to, aby mi vedela dať tie výmenné lístky, keď chodím na odbery krvi, keď chodím na také tie ročné prehliadky, ďakujem. Takže v podstate je to rovnaké, aby som povedala, ako na Slovensku. Tá čakacia doba je veľmi, veľmi zlá. Viem, že kamarátka čakala na MRI 8 mesiacov, akože s prepáčním išla tam s bolestiami a mi hovorila, že vieš čo, keď ja keď mám nejaký tumor na hlave, tak ja už budem do mesiaca aj tak mŕtva. 8 mesiacov čakala, aby mohla ísť. Našťastie stále na živé nič sa nedeje. Ja som mala vyšetrenie tiež, na ktoré som veľmi dlho čakala. Bola som v nemocnici prvýkrát v živote, teda odkedy som tu v Kanade. Nemocnica bola taká, že nehovorím, že to bolo zlé, len som čakala asi viac modernejšie, takže očakávala som, že teda na Kanadu, že to bude lepšie, ale zase na druhej strane som počula, že iní ľudia alebo iní kolegovia, ktorí sú z iných krajín, tak boli práve že nadšení, že aké je to novodobé. Takže neviem, také zmiešané pocity som mala. A mala som skúsenosť, išla som na pohotovosť, bola som veľmi sklamaná. Nechali ma tam čakať 2 hodiny, boli sme tam 3, takže som bola z toho taká deprimovaná, sklamaná. A také samotné to vyšetrenie, keď chodíš aj na tú family doktorku, vlastne veľmi pekné, to tam majú také malé ordinácie, máš jedného lekára, ona má asi takých malých 20 ordinácií, doktor vždy hupne, vieš, podľa čísla si tam, si objednaná, musíš byť stále objednaná, áno. A ten prístup je veľmi na vysokej úrovni, pretože vlastne všetky títo lekári vlastne spadajú pod vládu a sú platení vlastne tou vládou. Takže podľa mňa je to na veľmi vysokej úrovni, čiže to, čo sa týka tej obvodnej, superko, čo sa týka čakania na termíny, je to rovnako zdĺhavé, lebo tam musíš mať tie výmenné lístky. Proste ja som chcela ísť so znamienkami ku kožnej, ale na to, aby som mohla ísť ku kožnej, som musela ísť k mojej obvodnej, aby mi dala papier a ona ma vlastne ako lekárka, moja obvodná mama sama, ona ma objednávala k tej kožnej. Tá kožná mi urobila termín, takže vlastne volala mojej obvodnej a moja obvodná mi potom volala, že kedy mám termín. Proste úplná
chaos, vieš, úplná zbytočnosť, takže mám pocit, že na jednej strane super, lebo nemáš stres toho, že to není, teda, že musí si to platiť. Samozrejme je aj súkromné, čiže ty si môžeš priplatiť k tomuto, čo máš vlastne zadarmo, ešte si to ako keby zvýšiť, zlepšiť. Nemáme platených zubárov, to si musí všetko každý súkromne riešiť, je to drahé, takže 99% Slovákov chodí stále domov k zubárom a ja chodím, keď treba, takže vždy chodím zubárke domov. A rozmýšľam, že asi tak všetko, lebo klopem si, ja som kvázi zdravý človek, takže ja nevyhľadávam tých lekárov a tým pádom nemám až takú veľkú skúsenosť. Ale teraz by som chcela sa teba spýtať a teda na Spojené štáty americké, ako to tam funguje, pretože celý svet teda... Ja ináč jeden z dôvodov, prečo by som nikdy nešla žiť do Spojených štátov amerických, je to zdravotníctvo, lebo viem teda, že nie je nič zadarmo. Takže trošku nám to vysvetlí. Áno, toto je veľmi obľúbená téma. Veľmi to radi rozoberajú ľudia aj na Slovensku, americké zdravotníctvo a stále, keď dám niečo na internet, tak to je stále veľmi, veľmi diskutovaná téma. No, všeobecne platí, že americké zdravotníctvo je veľmi kvalitné, ale veľmi drahé. A veľa ľudí hovorí aj na Slovensku, že v Amerike je dobre len vtedy, keď si zdravý, lebo keď ochorieš, tak proste môžeš z teba stať bezdomovec, alebo sa musíš vrátiť vlastne na Slovensko, lebo proste prídeš aj o gate. To sú také akože ľudové slangy, čo akože sa tak hovorí o Amerike. A ja s tým súhlasím, ale iba akože v určitom... akože do určitej miery súhlasím, do určitej miery nie. Pretože ja môžem hovoriť za New Jersey, hej? Amerika je 50 štátov, takže zase nehovoríme, že teda Spojené štáty sú 50 štátov, lebo Amerika je Kanada, jak sme sa dozvedeli, ale ja celý čas v New Jersey, takže ja budem vlastne, ja vám môžem povedať len moju skúsenosť osobnú v New Jersey a určite sú ľudia, ktorí žijú v iných štátoch, možno to je trošičku ináč. Ale tu u nás v New Jersey to funguje tak, že zdravotné poistenie je už teraz povinné. Niekedy vôbec nebolo povinné. Ja keď som prišla do Ameriky, tak to bolo úplne na tebe, či si to zdravotné poistenie chceš dať alebo nechceš dať. A veľa ľudí vlastne, keď to nie je povinné, tak si to nechcelo platiť. Jedine, keď si mal nejaké dobrého zamestnávateľa, že ti to akože poskytovali cez zamestnávateľa, tak to bolo také, že wow, že si lucky, že máš vlastne to zdravotné poistenie, ale platiť si to, keď si bol mladý a zdravý, tak ja si myslím, že minimálne ľudí si to dobrovoľne samo platilo. Takže radšej to fungovalo tak, že išiel si k doktoru a si to všetko zaplatil. Hej. Hovoríme o tých bežných vyšetreniach, ktoré ťa proste nestali až tak veľa. Jasné, keď už išlo operáciu, nemocnicu, niečo väčšie, tak tam už trebalo riešiť iné finančné záležitosti, ale ja si myslím, že Amerika je tak nastavená, že keď na to máš, tak si to zaplatíš, keď na to nemáš, tak ti aj štát pomôže. Pretože teraz je v New Jersey tak, že ide to podľa príjmu. Čiže už máme povinné poistenie, musíš ho mať. Ak ti ho nedá zamestnávateľ, tak si ho musíš zaplatiť sám. Ale ide to podľa toho, aký máš príjem. Čiže keď máš nejaký nízky príjem, na to sú rôzne tabulky, to teraz nebudem akože rozoberať, ide o to, aký máš príjem. Podľa tabulie, keď máš taký nízky príjem, že vlastne vpadáš do tej tabulky, keď vlastne si to nemôžeš dovoliť, tak ti štát dá zadarmo poistenie pre teba aj pre tvoje deti. Alebo sú ešte potom rôzne také bracket, že možno ty si môžeš priplatiť niečo, ale tvoje dieťa má zadarmo. Čiže dá sa s tým tak akože pohrať. Toto je New Jersey, hej. Hovorím, ostatné štáty nemám skúsenosť. Ja si myslím, že je to vo väčšine štátov podobne, ale toto je tu. A potom zase, keď si to ideš platiť, tak je to drahé. No napríklad ja poznám tu ľudí, aj priateľov tak, čo si to platia a fakt je to drahé. A ja si myslím, že je to zle nastavené, lebo ty platíš možno aj $500, $600, $700 na mesiac, ale keď ideš ku tomu doktorovi, tak ešte stále doplácaš. Nie je to, že 100% nepokryté. Takže to je ďalšia taká záležitosť v Amerike, že je to veľmi individuálne a ľudia len vidia to, že to je strašne drahé, ale sú možnosti, keď to nie je strašne drahé. Hej. Takže ja mám skúsenosť s obidvoma.
Takže je to také veľmi, veľmi individuálne. Potom keď to poistenie si priplácaš sám alebo ho nemáš, tak potom ja mám takú skúsenosť, že aj keď ideš do tej nemocnice, dostaneš účet, ktorý je brutálne vysoký a ty máš pocit, že Pane Bože, čo teraz budem robiť? Z mojej skúsenosti viem, že s tou nemocnicou alebo s tým zdravotným strediskom, ktorý ti ten účet vlastne za služby a za zdravotné starostlivosť vystavil, sa môže stále s nimi nejak dohodnúť. Keď si samopláca, tak ti buď znížia tú sumu. Normálne povieš, že OK, že toto si mal zaplatiť 10 000, ale OK, si samopláca, tak zaplať 3 000, hej. Alebo ti potom nastavia splátky. Takže ja nechápem, ako tí ľudia potom majú také problémy, že prídu o dom a tak. Ja myslím, že tam sú iné problémy. Nie len to, že na to nemám finančne, tam musí byť nejaké možno mentálne zdravie alebo niečo, proste už iné komplikácie, že napríklad sa stanú z nich bezdomovci, keď nemajú na tie zdravotné poistenia a tak. Pretože z mojej skúsenosti ešte stále sa dá dohodnúť rôzne splátky. A ty si povieš, ja môžem splácať $50 na mesiac, lebo na to mám, tak oni ti povie, OK, tak splácaj 50. A ty možno aj celý život splácaš $50 na mesiac, hej. Ale splácaš to, dajú ti pokoj. A takto to funguje. Takže ja myslím, že je tu strašne veľa cestičiek, že áno, je to drahé, ale stále sa to dá nejak. Toto je moja osobná skúsenosť. Možno keby si hovorila s niekým iným, povie ti inú skúsenosť, hej. Takže proste buď na to máš, buď si to zaplatíš, keď na to nemáš, dá ti to štát, alebo si to potom platíš splátkovo. Takže toto je také, lebo je to strašne široká téma, to by som tu možno aj hodinu mohla o tom rozprávať, ale tak som sa to snažila nejak veľmi zrýchlene, veľmi zjednodušene akože vysvetliť na rýchlo, takže Ja sa ťa ešte chcem spýtať, či si tu vlastne niekedy bola. Bola si niekedy v Kanade? Ja som v Kanade v živote nebola. A raz som bola skoro, a to som sa bála, že tam aj lebo jak som tu bola vlastne v tom Camp USA ako vysokoškoláčka, tak sme mali taký výlet na Niagarské vodopády prvýkrát. No a vlastne Niagarské vodopády sú na hranici, že? Takže tam je taký most, na ktorom je hranica a tam boli také, oni boli také jak... Bola to vlastne brána, ale bola taká mriežkovaná. Ale cez tie mriežky sa dalo prepchať. A tam bola taká tabula, že vlastne cez túto bránu už nemôžeš prejsť, pretože to už je kanadské územie. Ale akože, vieš, mladosť... No, proste sme si tam robili srandu, že kto tam prejde a tak. No ja som tam akože prešla, ale naspäť som sa už nevedela dostať, lebo oni sa tak nejak divne, ja to už neviem vysvetliť, ako bola tá brána spravená, ale proste jedným smerom sa dalo a naspäť už nie. No a ja som tam ostala akože visieť a úplne, že wow, čo teraz budem robiť. Tak ma tam nejaký potom, neviem, vošla som tam do nejakej budovy, lebo to bolo vlastne hneď pri tej budove, akože tej colnici alebo vlastne pasovej kontroly. Tak ja som tam vošla a som im to tak vysvetlila, že som tam úplne náhodou, akože, že som sa pomýlila, že ako som myslela, že to tam môžem a nemôžem. Proste čo som tam, akože oni videli, som nejaký študent s akcentom, tak ako pochopili, že nechcem tam akože nelegálne vojsť do Kanady. Tak ma tam akože nejak poslali naspäť, tam som musela dať svoj pás a také normálne ma očekovali, som musela prejsť cez pasovú kontrolu. Takže tvrdím, že som bola v Kanade, ale iba takto, že cez bráničku akože na 5 minút alebo 10 a to je všetko. Takže zatiaľ som nebola akože takto normálne v Kanade. No musíš prísť, veď ja chodím Newark a Billy Bishop, to mám tuto hneď 5 minút od môjho domu mám letisko a odtiaľ to vlastne letím na Newark, čo je vlastne New Jersey. Tak musíš, to je hodinka let, to žiadne výhovorky, to chytíš, kúpiš, dojdeš a ešte večer sa aj vrátiš, takže není problém. No teraz som nemala nikoho takto v Kanade. Musíš. To by bolo super, keby si prišla. Super. Takže Ďuri, keď to počúvaš, letenka do Toronta z Newarku na Billy Bishop. Ďakujem. Ja som už povedala, že akože ten maratón tam bude v októbri. Áno. Ale povedala, že možno budúci rok, že akože uvidíme, takže OK, dobre. Takže máme to v pláne určite. Máme ešte nejaké otázky? No, bola to ešte otázka,
že cena potravín v Kanade a v USA, to je tiež taká téma, čo by sme tu mohli hodiny rozoberať, ale možno len tak v krátkosti, povedz ty asi Kanadu, poviem ja v Ameriku a možno to nejak tak porovnáme, aj keď neviem, ako sa dá neporovnateľné porovnať, lebo kanadský dolár... Ja to musím takto tebe povedať, mne to bolo povedané minulý rok, boli tu v auguste a mne teda prišla naštíviť kamarátka z New Yorku a povedala, že sme neskutočne drahí, takže bola veľmi sklamaná a teda ja potvrdzujem, že naozaj v Kanade je všetko veľmi drahé. Neviem, ako tie ceny môžu takto stúpať, keď tie výplaty až tak rýchlo nestúpajú, keďže nám väčšinou tie výplaty vždy zvyšujú až niekedy v oktobri. Takže my vlastne máme čo robiť, kým teda sa dožijeme toho oktobra, keď nám konečne zvyšujú ten plat. Tak celkovo sa tie platy všeobecne v každej company sa to začína až teda v tom oktobri. A je to tu veľmi drahé, takže ja hovorím, radšej mám 2 roboty, aby som vôbec nemusela premýšľať, či si kúpim taký chlieb, alebo hen také, neviem, maslo, whatever, ale je to veľmi drahé, takže ja keď idem do Ameriky, tak sa cítim taká, že OK, nie je to až také drahé, vieš. A hlavne tá kvalita, mne strašne chýba z domu do Slovenska, mne chýba ozajstná zelenina, ovocie, ozajstné vajcia, chuť zemiakov je iná, kvalita teda je tu úplne niečo iné, takže mne všetky tieto veci, ja keď idem domov na Slovensko, ja si to vždy strašne doprajem za ten týždeň, 2, čo som tam. Ja nič iné do seba netlačím, len papriku, paradajku, uhorku, kalera, brečkovky, proste ja som taký šrotovník, keď som doma, pretože mne to strašne chýba, naozaj v tejto krajine to tak dobre nechutí, no. A čo u teba? No z môjho hľadiska, s Kanadou to samozrejme neviem porovnať, ale verím ti, že je to trošku drahšie ako možno tu. A v USA mne sa zdali potraviny, jak som tu aj prišla, ešte aj pár rokov dozadu, veľmi lacné. Mala som pocit, že to je úplne, akože sme to stále, neriešili sme to, že akože potraviny by sme tu nejak prežívali, že toto koľko stojí a tak. Od covidu a tie posledné 4 roky, samozrejme ceny išli tak ako v Európe aj tu hore, takže už to začína byť také, že už aj Američania hundrú, že všetko je drahé, čo predtým absolútne nehrozilo, že by niekto riešil cenu potravín v USA. Takže cítime to, že je to už trošku drahšie, takže už tak si akože začínam pozerať ceny, že toto je lacnejšie, toto je drahšie, ale ešte ako sa to dá. Ale mne sa zdalo stále, keď som išla na Slovensku, že na Slovensku sú potraviny veľmi drahé. Ja som išla do potravín a som myslela, že tam nejakých 20 eur vyťahnem a tam to bolo, že pár vecí som kúpila a 70, 80, 100 eur som robila nákupy, že wow, že za čo? Takže sa mi to zdalo, že v porovnaní so Slovenskom sa mi zdalo stále, že sme na tom dobre. Teraz posledné roky trošičku je to horšie, ale ešte si myslím, že to nie je najdrahšia vec, ktorá v USA je. Myslím, že najdrahšia vec v USA je stále to bývanie, takže potraviny sa ešte dajú vydržať. Aleluja. No. To bola jedna otázka, čo je možno skôr na USA, ale možno porovná aj s Kanadou. Bola to otázka, že prečo v USA všade na terase majú ľudia americkú zástavu. Tak to by som tak narýchlo veľmi odpovedala ja, potom možno porovnáš, či aj Kanada to tak má podobne. V USA nielen na terase majú ľudia americkú zástavu, ale absolútne všade. Americkú zástavu tu vlastne na aute, na domoch, na budovách, no proste všade visí v parkoch, všade je americká zástava a je to z veľmi absolútne jednoduchého dôvodu. Američania sú od malička veľmi vychovávaní k tomu, aby boli také ako národniari, patriarchy, že proste milujú Ameriku, sú veľmi hrdí na Ameriku, na to, že sú Američania a vlastne americká zástava je symbol Ameriky. Takže oni si vlastne od malička ich učia veľmi úctiť si tú americkú zástavu. A v škole to určite každý vie, že vlastne v škole deti, keď prídu do školy, vyučovanie začína tým, že dávajú vlastne taký ako rešpekt tej vlajke, musia tam odrecitovať tú Pledge Allegiance, vlastne takú básničku, neviem, ako to mám nazvať, k tej vlajke, proste tým všetko začína. A proste to je symbol Ameriky a veľmi si to tu ľudia vážia, takže hrdo vlastne to vystavujú na domy aj na auta, že sú to vlastne hrdí Američania. Takže tak toto je v USA. Ako je to v Kanade?
Som sa chcela tak nad tým zamyslieť, že či to tu mám tak, lebo je pravda, že v tej Amerike to je všade. Všade. Naozaj všade. Ale tu v Kanade, tu ani nie. Ako sem tam vidíš nejakú tú vlajku, takže myslím, že nie. Keď to porovnávam teda akože naozaj s tou Amerikou, kde je to naozaj všade, tak myslím, že u nás je to také normálne, že tak pár sem tam. Takže ani nie. Oficiálnych miestach skôr, hej? Že na oficiálnych samozrejme, hej. A teraz vyslovene hovorím o takých tých, keď akože máš dom, pretože som si fakt predstavila tú Ameriku a je to naozaj pravda, že v tej Amerike to máte všade. Áno. Dobre. A myslím, že je tu ešte jedna otázka, ktorú sme nezodpovedali, to je skôr na teba. Či vieš po francúzsky a či je potrebná myslím, že v Kanade, či je potrebná francúzština. Ako spomínali sme si, že je to druhý jazyk, ale že či to fakt tam potrebuješ reálne a že či ty vieš po francúzsky. No, tá francúzština je naozaj oficiálnym jazykom a v podstate v provincii Quebec máš francúzštinu ako keby, teda ako oficiálny jazyk, teda aj spolu s angličtinou a v New Brunswicku vlastne máš, teda Nový Brunswick, je to tuším po slovensky, tak tam je to tiež teda aj angličtina, aj francúzština je oficiálny jazyk, akože. A ja osobne teda neviem francúzsky, strašne sa chcem naučiť, už som sa na to aj akože dala, pomaličky. A tam začala som s takým podcastom, ktorý si viete nájsť na Spotify, sa to volá Coffee Break French a je tu pre začiatočníkov, veľmi odporúčam. Začala som s tým, strašne sa k tomu chcem vrátiť, pretože by som strašne chcela mať aspoň takú tú komunikačnú, vieš, francúzštinu, že sa viem porozprávať, ahoj, ako sa máš, aký máš deň a takéto sa vá, vieš, aby si vedela teda si mi na takej tej úrovni trošku poklábosiť, ale teda zatiaľ neviem, ale už sa snažím k tomu dopracovať, teda, že by som aj chcela. A tu u nás v Toronte je všetko v angličtine. Keď ideš do Montrealu, tak máš všetko bilinguálne, takže máš po francúzsky a po anglicky napísané. Ja som bola veľmi prekvapená, že si sa dorozumela teda v tom Montreali úplne v poriadku, nemali problém s tou angličtinou. Ale v tom Quebecu teda predpokladám, že by si musela vedieť už tú francúzštinu. A tu iba taká poznámka, že tá francúzština, kvebecká francúzština je trošku inakšia ako tá francúzština vo Francúzsku, teda v Európe, to len aby ste vedeli. Že to mi veľa ľudí povedalo, že však ja viem francúzsky, no a potom prišli sem a tá francúzština, tá kanadská francúzština je že vraj inakšia, to len aby ste teda vedeli. Ale ako myslíš, že Francúz, ktorý príde do Kanady, nemá problém akože rozumieť a komunikovať, len je to ako iné? Že, alebo má problém? Že je to trošku iná tá výslovnosť, že si to máš predstaviť tak, ako keď ti príde niekto na Slovensku a teda ty vieš po slovensky, ale keď ti príde niekto z východu s takouto ozajstnou východniarskou slovenčinou, že teda fakt máš akože problém, vieš, máš trošku iný výraz, teraz prízvuk, takže je to také ťažšie teda, no. Aha, Dobre, super, tak ja myslím, že všetky otázky z otázkomatu sme prešli. Super. Takže myslím, že aj tú tému by sme mohli pomaličky asi aj uzavrieť. Ja som strašne rada, lebo toto bolo prvýkrát, keď sa ma niekto pýtal na moju Kanadu. Takže to bolo také special pre mňa, takže veľmi pekne ďakujem za tvoje otázky, že si to tak pekne odmoderovala. Ďakujem, bola si úžasná. A teda tešíme sa na vás ďalší štvrtok. Do počutia. Ahojte, počujeme sa. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli, pozreli video a nezabudnite nás sledovať na všetkých platformách. Máme YouTube kanál, sme na Instagrame, na Facebooku aj na TikToku. Ahojte.